Teraz chodíme na takom poľade. Tak. Praskali ľady. Takto. Tu. Sa bojíme, že sa to znovu prepadne, ale takto to tu ešte vidieť prechod cez ľad. Dobre, a tu môžete nasledne do ryti. Môžete nasledne vidieť, ako to chodí. Repujúca voda. A takto to praskáme. Praskne to. No takto to vyzerá pod ľadom. Je to možno takýto tenký ľad. A tak ideme. A to som takou do ryti. Pozri, aká tam je vrstva. Do ryti, kúkni, aká tu je vrstva. Tam. To je taká malá. Iba je. Jak praskne, Hanna. Nebudem toto. Pochovaný jak nejaký ožraný rybany.